A vlastne, ako teda robím, toto je vlastne pár, čaute dnešného videa, toto je vlastne pár 2, vlastne čistím holubom, vlastne ich korinok a ukážem vám, ako to vlastne robím. To semka, tak, neviem, či je to vidno, áno. Vlastne, ak tu bude veľký hluk, ja sa ospravedlňujem, ja si to dám ďalej. Tak, a medzi tým vám môžem hovoriť o súťaži. Takže, keď dosiahnem počet odobrateľov na YouTube, áno, tak vlastne bude veľká súťaž. A tej veľkej súťaži bude veľa takých vecičiek aj pre holky, aj pre chalanov. Takže napríklad, keď to dostane chalan, tam nebudú len veci pre baby. Áno, takže napríklad tie veci pre baby môžeš dať napríklad svojej sestre, alebo mamine, alebo babke, alebo komu chceš. A potom vlastne tie veci pre chalana si proste buď necháš, alebo dáš nejakému chalanovi, alebo rob si s tým potom už čo chceš. Áno, ale zase aj pre baby, že to môžeš dať bratovi, alebo tatinovi, a to pre babu si môžeš nechať, alebo dať mamine, babke, proste komu chceš, to už je na tebe. Tak, bude tam zakomponované určite nejaké veci, čo s PR balíčkou, áno. Takže s PR balíčkou budú veci pre baby a ostatné buď niečo nakúpim, alebo ešte pozriem, čo by som tak chcel povedať. A to bude pre chalanov. Áno, vlastne takto ja vždy, ešte tuto, jak je ona, tak musím opatrne, aby sa o to tak starala. Takže takto. Už som dosť unavená, už som aj chcela skončiť, ale musím to akože urobiť tak, aby to tak aj mal nejaký efekt, keď teda on príde. Áno. A môžem vám fakt doporučiť takto potom jedlo pre holuby, ak máte, alebo budete mať, aby to fakt aj, je tam veľa bielkovín aj všetko, aj vitamínov pre tie holuby. Áno, aj oni potrebujú dobrú stravu. Lebo keď nie je dobrá strava, nie je dobrý holub, áno? To hovoríme na tých holubárskych schôdzach. OK. Dobre. Asi takto a už to konečne dám do toho kýblu. Tak. Už asi toho už nič zhrňať nebudem, ale idem teda pre tú sľubovanú metlíčku.